Zdravím vás, Kapitán Strina, v tomto live streame, ktorý je dosť neočakávaný, ale rozhodol som sa, že aj napriek tomu, že mám strašne veľa práce, strašne veľa, alebo teda málo času, tak som sa rozhodol, že nejako to naplánujem. Klaudia mi to celkovo dovolila, čiže dnes bude live stream, alebo dnes je teda live stream pre všetkých z vás a zajtra mal byť live stream, ale ten bude len a len pre Patreonov. Čo sa týka Patreonov, tak dve videjka, alebo teda jedno videjko, jeden live stream pre Patreonov, ten nebol dostupný tak bežne pre všetkých, čiže ten ostáva zamknutý, ale zamkol som takisto aj 3-speak stratégiu. Nemám proti nikomu nič, hej, keď chcete 3 super trend stratégiu. Nemám proti tomu nič, hej, že keď chce niekto pozrieť, stačí mi napísať na Discord alebo hoci kde, poskytnem mu to dané video. Má to aj svoj dôvod, prečo som to uzamkol. Dobre, bez toho, aby som nejako predlžoval tento vstup, hej, aj napriek tomu, že tu máme takú uhorkovejšiu sezónu a mám taký pocit, že je menej kontentu, ja neprestávam a stále vám tu prinášam nejaké tie videjka a takisto aj live streamy, aj napriek tomu, že tu máme spomalenie, čo sa týka rastu aj tohto kanálu, aj čo sa týka kryptomien. Čiže veľmi ma poteší, ak ma odmeníte lajkom, zdravím všetkých live streamistov, ktorí ste tu naprišli a my poďme teda rovno na market, aj keď neviem, že aké správy som ani dovyberal, ale ako si môžete všimnúť, je ich tu celkovo blud. Čo sa týka marketu, market cap nám sedí na hodnote 2,1 bilión dolárov, BTC dominancia 39,4%, čo sa týka marketu, market cap, alebo čo sa týka najväčších víťazov dneška, tak tu máme Zilliqa, Stepn, Leo, Near protokol a prakticky tam to končí, keďže už začínajú stablecoiny. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Synthetic Network Token, Thorchain, Human.ai, Lido, Cello a tak ďalej a tak ďalej. Celkovo väčší lúzry na tomto danom markete skrz toho, že Bitcoin sa nám trošička prepadáva, ale o Bitcoine sa budeme rozprávať až po týchto správach. Poďme teda na správy, čo mohlo hitnúť ten daný market, je určite nestabilita a stres na markete, alebo teda nervozita na markete. Konal sa Federal Open Market Committee meeting, alebo teda nie meeting, oni len mali nejaké vyjadrenie, hej, dvaja zastupiteľa z Federal Open Market Committee a následne nám prišli aj ďalšie dáta, čo sa týka dlhopisov, úverov a všetkých tých vecí okolo toho a nevyzerajú úplne najideálnejšie, minimálne skrz toho, že ako si môžete všimnúť, americké 10 years alebo 10 ročné yieldy, alebo teda dlhopisy, kde je zahrnutá aj inflácia, tak prakticky poskočili o 2,56% a to znamená, že prakticky je tu väčšia nervozita na markete a že proste celkovo požičovanie bude drahšie. Vynikajúco to vysvetlili práve v tomto danom, alebo teda to, dobre, toto nie. Čiže čo zasiahlo tento market? Dostanem sa k tým dlhopisom, ale hlavne asi táto správa ohľadom Fedu, ako som rozprával, Federal Open Market Committee a jeho dvaja zastupitelia z Fedu, tí mali vyjadrenia a to konkrétne pán Lel Breitner, ktorý je vo Fede od roku 2014, ten sa vyjadril, že Federal Open Market Committee bude metodicky sprísňovať menovú politiku cez sériu zvyšovaní, čo sa týka úrokových sadzieb a takisto aj redukcie balance sheetu práve Fedu. Čiže budú pumpovať menej peňazí do tohto daného systému a budú zvyšovať metodicky zase. Nevieme ako, hej, my sme to aj očakávali celkovo aj to ich upravenie a to boj, ten boj s infláciou, čo bol na kvartálnom vyjadrení v marci, hej, to bola čistá šaškáreň, prakticky sa rozhodli, že nebudú bojovať nejako extrémnym spôsobom s infláciou a následne hneď ani nie mesiac od toho svojho daného vyjadrenia, tak rozprávajú, že proste inflácia je obrovským problémom a ortieľom pre americkú ekonomiku a že budú musieť metodicky bojovať práve s infláciou. Čiže zase zažívame to dané obdobie, ktoré bolo od januára, kedy v januári takisto sa vyjadrili na meetingu, že pozor, pozor, lebo budeme nejako zvyšovať dramaticky úrokové sadzby a nakoniec nezvyšili vôbec nejak dramaticky tie úrokové sadzby. Uvidíme, že aké prídu dáta, čo sa týka inflácie v Amerike za prakticky apríl, za marec a takisto aj apríl. Predpokladám, že nebudú pozitívne, predpokladám, že tá inflácia bude stále len a len narastať, pokiaľ s ňou nezačnú nič robiť poriadne a ako náhle s ňou začnú robiť niečo poriadne,
pomerne, tak tým pádom sa ten market celkovo pozastaví. Vidno to na S&P 500, ktorý vďaka tomuto danému vyjadreniu proste mal veľký leg down a prakticky stráca tú svoju pevnejšiu pôdu pod nohami, ktorú si vytvorila. Následne to zažíva aj Bitcoin, kedy máme prepad a stratu práve 21 a 30 EMA. Čiže tieto správy určite tomu pomohlo. Pomohli takisto aj ďalší ekonom Mark Zandi pre Fed. Ten sa takisto vyjadril, že proste potrebujeme tvrdšie bojovať proti ekonomike, lebo proti inflácii, lebo ekonomiku to môže fakt negatívne ovplyvniť. Následne prišli aj tieto ďalšie dáta, kedy sa vyjadrujú presne o tých amerických americkom bond yielde, kde je zahrnutá aj tá inflácia, alebo kde to je upravené o infláciu, a tu nás zažívame obrovský skok. Aj keď je tu v negatíve, čo sa týka tých amerických dlhopisov, hej, aj Európa má takéto dlhopisy, a prakticky, keď tie dlhopisy sú, alebo tam je hodnota, mínusová hodnota, tak tým pádom to znamená, že je oveľa lepšie, alebo teda je výhodné brať pôžičky a hypotéky a hoc aké aké iné veci, skrz toho, že sa vám oplatí, ak si to spočítate s infláciou a s tým, že aké sú úrokové sadzby, tak sa vám to oplatí zobrať, a ak sa to dostáva do plusových hodnôt, do plusových percent, tým pádom tie pôžičky sú stále drahšie a drahšie, a tým pádom sa neoplatí vám brať a pozerať sa na nejakú hypotéku, úvery, a tým pádom, hej, to je stále ten istý kolobek, o ktorom ja rozprávam už dlhodobo, kedy je to ten taký kolobek, že keď je ekonomika zdravá, keď sú úrokové sadzby veľmi nízke, každý berie pôžičky, hoc čo, na to, aby rozvíjal svoju spoločnosť, rozvíjal svoje investovanie, ale následne, ak je to príliš drahé a ak sa to začína zdražovať a tie výsledky do budúcna predpovedajú, že by sa to malo zvyšovať, že tie úrokové sadzby by mali byť vyššie, tak tým pádom menej ľudí bude rozmýšľať o tom, že aha, teraz si začnem požičiavať peniaze, keď to ide celé do nejakých kytek. Čiže skôr ľudia budú pozerať na to, že aha, dobre, nebudeme si požičiavať, radšej nechcem mať dlh, ale radšej chcem si nejako šporiť alebo šetriť nejaké tie korunky, a tým pádom zastavím ten progres, šialený progres spendingu, ktorý je vo svete normálne nastavený. Čiže to prakticky znamenajú tie ukazovatele, čo sa týka US bond yield adjusted by inflation. Tu na v tomto článku, že si to chcete prečítať, keď sa trošičku zabrdnete do ekonomiky, tak to určite pochopíte, nie sú to nejakého extrémne komplikované veci. Stále je to na negatívnych hodnotách, stále je to prakticky na tých minus 0,36% za tento týždeň, ale je to obrovský, ale že obrovský náhrad za posledné 4 týždne to naráslo o 66 basic pointov, čo nie je príliš úplne najideálnejšie. Hej, a tu na už aj v týchto daných komentoch popisujú, že proste uvidíme, čo to spraví s marketom, keď tie úrokové sadzby pôjdu ešte vyššie, hej, keď tie dlhopisy budú stále drahšie a drahšie. Čiže tu na len taký jemný preklad, aby ste to teda všetko videli. Jedna výskumná firma uviedla, že rastúce náklady na pôžičky zvyšujú poškodzovanie rizikových aktív. Medzi rizikové aktíva sa počítajú rôzne akcie spoločnosti, napríklad technologické spoločnosti, a takisto aj rizikové aktíva. Čo sa amerických investorov týkajú, tie sú hlavne teda kryptomeny. Dobre, čo sa týka ďalších správ, ktoré môžu takisto veľmi negatívne ovplyvniť market, alebo ovplyvňujú negatívny market, je aj tá situácia okolo Ukrajiny, hej, celkovo tie sankcie vytvárajú nestabilitu na markete, skrz toho, že raz Európa rozpráva, že budú zvyšovať tie sankcie, celkovo olej, alebo teda ropa, zemný plyn, to na markete vyjadruje fakt, že veľkú neistotu, vidno to aj na viacerých akciách, a proste to všetko bude dopadať na market, hej, proste ak ten market nie je zdravý, ak sú tu nejaké neočakávané veci, ktoré môžu negatívne ovplyvniť market, hej, či už rôzne embarga alebo sankcie, tak následne ten market nevie, že na akú nohu sa má postaviť. Nemá pod sebou pevnú pôdu pod nohami, a tým pádom preto zažívame takú väčšiu volatilitu, a to dokonca ešte aj na akciovom markete. Čo na akciovom markete nebola až taká príliš veľmi neočakávaná situácia a veľká volatilita a väčšia volatilita, ako ju máme práve teraz. Čiže to sú všetky problémy, ktoré dopadajú určite aj na Bitcoin, keďže tento market sa stále začína zvyšovať, a ako som vám aj rozprával, stále viac a viac
viac spoločností a investorov začínajú investovať do kryptomarketu a proste oni sa budú riadiť tou istou politikou, ako sa riadia práve v akciovom markete. Čiže to sú negatívne veci, ktoré môžu ovplyvňovať market. A poďme teda na také ďalšie správy. Toto je asi takým tým negatívom, hej, že čo ovplyvňovalo práve trajší pád Bitcoinu alebo progres, zastavilo progres Bitcoinu, aký sme pekný mali za posledné pár týždňov. Čiže hej, toto sú asi také tie najväčšie veci. Neistota na markete, inflácia, prakticky to isté dookola. Zase mňa extrémne nepotešila táto správa, hej, ohľadom Fedu a inflácie, lebo to sú presne také isté. Vyťahli nejakého strašiaka zase po mesiac potom, než mali Federal Open Market Committee najväčší meeting, kvartálový meeting, zase strašia s tým, že asi to bude napredovať rýchlejšie, než očakávali, a uvidíme, že čo zase v máji oni, lebo až v máji mám taký pocit, že majú mať koncom mája nejaké vyjadrenie. Keď si zadáte veľmi jednoducho FOMC, ja už tu mám taký ten odkaz, kde vás to prakticky hodí na ich kalendár a v tom kalendáre potom uvidíme tie najväčšie dátumy, čo sa dejú. Čiže stále, keď tu vidíte hviezdičku, v máji budú mať nejaké vyjadrenie 3. 4. mája a následne júnova bude ten celý economic summary, čiže to bude za druhý kvartál prehľad, celkový prehľad, hej, čiže v júni 14. 15. to je zase ďalší ortiel, čo nás bude čakať v tomto danom markete. Pozitívne dáta nám ale ukazujú to, že stále viac a viac bitcoinov odchádza z burz, čiže vďaka, alebo teda Finbolt si myslí, že to je jediná možnosť, alebo tieto dáta nám naznačujú, že máme len jedinú cestu, a to je práve hike. Hike znamená nárast, že je veľmi očakávaný. Ako si môžete všimnúť, obrovské úbytky bitcoinov z burz, z Bitsnambu, Bittrex, Kraken, Gemini, Binance, Coinbase, všetky hlásia pomalý postupný outflow z burz. Outflow znamená, že sú tu výbery, obrovské výbery z týchto najväčších burz. Informuje o tom Glassnode, tieto dáta, ja som aj o tom rozprával, že ono je to všetko super, že tu máme odlivy z burz, ale zase táto sieť už je fakt, že veľmi rýchla a ten odpredaj môže prísť veľmi rýchlo na burzu, čiže ono môžeme mať aj nejaký spike na burzách, hej, nie je to zase také niečo, čo by sa nedalo nikdy vidieť na čarte. Ako si môžete všimnúť, takéto spajky, rôzne nárasty, inflows na burz tu už boli počas toho daného pádu, kedy sme padali, si môžete všimnúť, že tie spajky tu celkom dosť brutálne prišli. A oni vedia prísť raz, dva. Čiže je to dobrý ukazovateľ, hej, z dlhodobého hľadiska dúfam, že to tak ostane. Skrz toho, že keby to ostalo takto z dlhodobého hľadiska, určite môžeme očakávať nejaký boom. Čo sa týka ďalších dobrých, aj takých čudných správ, alebo teda je to dobrá správa pre Bitcoin sieť. Bitcoin transakcie, alebo teda fíčka sú na úplnom minime za poslednú dekádu. A ako si môžete všimnúť, tak tu na v tomto danom Twitterovom poste to prirovnali, že stále keď sme mali nejakú bull sezónu alebo nejaký price spike, price run, kedy sme zažívali obrovský nárast ceny na Bitcoine, či už v roku 2013, 2014, alebo v roku 2017 až roku 2018, alebo teraz v roku 2021, a takisto aj teraz prakticky stagnujeme, tak tie fíčka sú na úplnom dne. Hej, toto sme nezažili na Bitcoine už riadne dlhú dobu. Tí, čo robíte transakcie na Binance, tí to nepoznáte, lebo oni tam si držia a zarábajú na tých transakciách, keď robíte nejakú transakciu, alebo teda výber z Bitcoinu, z burzy Binance, tak oni si tam nechávajú brutálne veľké fíčka. Stále to tak majú nastavené, nechápem prečo. Keď robíte transakciu cez normálnu svoju vlastnú peňaženku, napríklad cez Exodus, tak tie poplatky na Bitcoin sieti sú fakt, že veľmi mizivé, alebo teda veľmi, veľmi malé oproti tomu, čo to bolo v roku 2017, alebo takisto aj keď sme mali ten prvý break od hodnoty 20 tisíc až po 60 tisíc, tak tie poplatky sú totálne minimálne. A tu je pravda, že áno, popisujú tu ďalej, že kvôli čomu je to. Je to aj vďaka tomu, že zažívame Segwit adopciu. Segwit adopcia nám práve, alebo teda Segwit peňaženky a adresy nám riešia to, že tie poplatky sú veľmi viac privátnejšie, rýchlejšie a takisto aj o mnoho lacnejšie než na native peňaženkách, a takisto tu popisujú ešte aj obrovský boom Lightning Networku, ale nepopisujú tu, alebo sú tu len také menšie dáta, hej, keď si všimnete práve tento chart, fee a on-chain aktivita, čiže fíčka sú na fakt, že minimálnych hodnotách, ako si môžete všimnúť, toto sú Bitcoin fíčka, tie sú na minimálnych hodnotách, a myslím si, že je to aj vďaka za implementáciu a adopciu Segwitu a takisto aj implementáciu a adopciu a rast Lightning Network
ale jednoznačne si môžete všimnúť, že ani len zďaleka Bitcoin sieť nemá také obrovské transakcie a aktivitu, ako to bolo napríklad počas spajku v roku 2017, kedy Bitcoin dosiahol all time high a následne sa dostal do tej šialenej zóny, červenej zóny, kedy sme začali vyklesávanie. Čiže tu na aktivita bola oveľa väčšia, takisto aj ten odraz o 3000 mal oveľa väčšiu aktivitu, než to je práve teraz na terajších hodnotách. Čiže hej, tie poplatky sú nízke, možno aj vďaka tomu, že nedieje sa toľko transakcií na Bitcoin siete, ako by bolo zvyčajné. Zase, hej, treba uznať, že na Bitcoin sieti je najväčšia bezpečnosť, aspoň teda podľa mňa, a stále sa tam deje blúd transakcií, ale zatiaľ pík sme teda nevideli, ktorý by nás vedel možno aj odštartovať, čo sa týka tej šialenej adopcie smerom dohora. BitPay ešte pridáva ruku do ohňa s tým, že BitPay ako spoločnosť, ktorá má strašne veľa partnerstiev, prakticky každá jedna spoločnosť alebo každý jeden merchant, predajca, ktorý chce riešiť a implementovať kryptomeny do svojho predaja, alebo teda, že chce to ponúknuť svojim klientom, aby vedeli nakúpiť po väčšine nejaký service alebo goods, čiže nejaký tovar, tak práve tí využívajú práve BitPay a BitPay práve implementovala Lightning Network Payment, čo je úplne skvelá správa. BitPay je jednou z tých najväčších spoločností, ktorá ponúka fakt, že x kvantum predajcom práve svoje služby, čiže je len vynikajúce vidieť, že budú implementovať práve Lightning Network. Malo sa to stať oveľa skôr, ale celkovo super. Dobre, niektorí si robia srandu, že ten dump začal aj vďaka tomu, že v Miami začala Bitcoin konferencia. Viacerí na Twittere si z toho robia srandu, že okamžite, keď začala Bitcoin konferencia, tak zažívame dump na Bitcoine. Či je to kvôli tomu, pochybujem, hej, možno je to len zhoda náhod. Celkovo ja som aj rozprával o tom, že tento rok 2022 neočakávam nejaké šialené výbuchy na all time high, ale zase ani nejaké úplne šialené vyklesávania na hodnoty $5,000, $8,000, ale skôr sa prikláňam k tomu, že tento rok môže byť viac negatívnejší ako pozitívnejší, minimálne čo sa týka ceny. Skrz toho, že je tu nestabilita na markete, inflácia, hej, a to môže mať dopad aj niekoľko mesiacov, nie že sa to vyrieši z dňa na deň. Čiže myslím si, že je to len zhoda náhod. Zase táto konferencia je jedna z tých najväčších, najočakávanejších konferencií v roku 2022. Koná sa v Miami, celkovo to tam odštartuje veľa speakerov. Kevin O'Leary, ten už prakticky odprezentoval. Mám taký pocit, že začal konferenciu práve Bukele, prezident El Salvadoru, s tým, že mám taký pocit, že tam bol len cez online konferenciu. Zajtra bude rozprávať Michael Saylor s Katie Woodovou, budú mať diskusiu a strašne veľa populárnych speakerov sa tam zobrazí na tej danej konferencii. Hej, strašne veľa spoločností. Mám taký pocit, že dnes som videl Kicov post na Twitter a on tam rozprával, že dnes to je čisto a čisto pre biznisy a potom od zajtra to začína otvorenie pre všetkých, budú to tam hypovať, čiže je to najväčšia konferencia, treba ju teda, myslím si, že celkovo sledovať. Čo sa týka tej konferencie, tak sa tam spustil, alebo teda pred otvorením konferencie sa tam spustil a vytvoril taký celkovo zaujímavá vec, a to je, že odkryli takéhoto bullish bíka, ktorý vyzerá fakt, že dosť brutálne, a keď si chcete potrieť videjko, ja ho mám aj zošerované práve na Twitteri, čiže určite ma sledujte na Twitteri, keďže aj tento post, aj tento livestream prišiel dosť neočakávane. Čiže toto je Miami Bull, ktorý má po sebe kade tade rôzne Bitcoin loga, alebo teda sú tam aj Bitcoin loga. Fakt, že vyzerá nenormálne dobre. Toto nájdete na mojom Twitteri. Uskutočnilo sa to pri otváraní, alebo tak toho odprezentovali pekne, kedy bol zakrytý. Odprezentoval ho práve starosta Miami Suárez, s tým, že on ešte aj rozprával, keby som vedel, že kde som dal ten článok, niekde som ho proste dal, a on proste rozprával o tom celkovo, keď odkryl ten statute, tak tam rozprával o tom, že on si myslí, že krypto je celkovo veľmi významné pre budúcnosť ľudí ako takých, s tým, že má to obrovský význam do budúcna, že stále viac a viac ľudí a spoločnosti začnú implementovať Bitcoin, pozerať sa na Bitcoin a kryptomeny ako na investíciu, alebo začnú využívať to prakticky
prakticky ako aj platbu a ešte sa ďalej tam vyjadril len tak posmešne, že verí, že ďalší kandidát alebo že ďalší prezident americký prezident bude pro Bitcoin a tak sa zasmial, že ale on ešte teda nebude kandidovať, čiže možno poukázal na to, že by chcel kandidovať na prezidenta. Uvidíme, že či budeme mať pro Bitcoin prezidenta v Amerike alebo nie. Ako som hovoril, Kevin O'Leary, ten spustil, alebo Mr. Shark Tank, alebo neviem, Mr. Wonderful ho volajú, tak ten odprezentoval už sa na konferencii s tým, že rozprával, že krypto sa dostane do S&P 500 a to v nedalekej budúcnosti. Odprezentoval, že potrebujú, alebo teda rozprával o tom, že potrebujeme regulácie, že trade regulácie budú dobré pre market. Zase ja si myslím, že z časti áno. Hej, keď sa pozrieme na to, že chceme, aby cena Bitcoinu vybuchla, ale hej, odtiaľ potiaľ. Čiže ja zatiaľ, čo sa týka tých regulácií, nejako pozitívne to zatiaľ nemôžem vidieť. Skrz toho, že tam nemáme stále nejako príliš veľmi extra pro krypto ľudí a ďalej aj rozprával, že strašne, že bilióny dolárov čakajú na to, kým prídu nejaké regulácie a sa vobchajú do toho kryptosektora. Takisto sa vyjadroval, že Bitcoin mining bude obrovskou vecou a už je zatiaľ veľkou vecou, čiže uvidíme, že či teda tento hype train, ktorý je spustený v Miami, odštartuje aj cenu Bitcoinu smerom dohora, alebo to ostane tak, ako to je. Ďalej, veľký platobný provider, síce nie taký obrovský, mám taký pocit, že ako je PayPal, ale checkout.com, ten príliš veľmi využívaný u nás, neviem či je, alebo teda myslím, že na Slovensku a v Čechách, nie som si istý, ale mám taký pocit, že majú celkovo obrovské zastúpenie aj v Európe, priznali, že kryptomeny sú práve tá daná cesta, ktorá ide do mainstreamu a že kryptomeny sú tu na to, aby tu ostali. Spravili prieskum vo viacerých európskych krajinách, kedy sa spýtali 30 000 používateľov a 3 000 predajcov v rôznych 11 krajinách Amerika, Anglicko, Francúzsko, Španielsko, Taliansko, Nemecko, Saudská Arábia, Spojené arabské emiráty, Hongkong, Singapur a tak ďalej, Austrália medzi februárom a marcom roku 2022 s tým, že veľa ľudí priznalo a veľa spoločností priznalo, že pozerajú sa na tento sektor veľmi pozitívne a že do roku 2024 jedna štvrtina všetkých predajcov bude využívať a aktívne akceptovať kryptomeny. Čiže je otázka, že kedy Checkout sa rozhodne na to, že začne akceptovať kryptomeny, ale celkovo vidíme stále viac a viac pozitívnych správ, čo sa týka adopcie. Celkovo ten market je fakt otvorený, aj rôzne spoločnosti predajcovia sú otvorení tej danej myšlienke, aby začali využívať a akceptovať kryptomeny. Myslím si, že je to len otázka času, kedy prídu nejaké schopné regulácie, kedy to nejako ustálime a tento market začne zase búchať a strieľať smerom dopredu. Luna Foundation možno tomu pomôže. Luna Foundation Guard, čiže oni majú skratku LFG, čiže Let's Fucking Go, tak tí prakticky zainvestovali ďalších 230 miliónov dolárov do bitcoiníku a nakumulovali si zase nejakú tú časť bitcoiníkov, konkrétne 5040 bitcoinov zainvestovali alebo teda nakúpili a už konkrétne majú celkový balíček 35 768 bitcoinov vo svojej peňaženke s tým, že to predstavuje hodnotu 1,6 bilióna miliardy dolárov s tým, že to už príliš veľmi neplatí, keďže to bolo na trošičku vyšších cenách, ale je celkovo podstatné a dobre vidieť, že už majú väčší balíček, ako má napríklad Tesla zakumulované, čiže uvidíme, že či Tesla, ako sa hovorí, step up the game a nakúpi takisto, aby sa vyrovnala tým daným balíkom minimálne tejto Foundation, Luna Foundation Guard, čiže celkovo videli sme MicroStrategy, ktorí nakúpili zase za 195 miliónov dolárov Bitcoin, teraz je tu zase Luna Foundation Guard, tí nakúpili za 230 miliónov, čiže tie investície tu určite plynú, len proste, hej, na takýchto veľkých objednávkach alebo ordroch ono sa to neobjaví nikde, ono to neodpáli cenu do nejakého úplného bláznostva a prakticky tieto spoločnosti
skutočnosti to mohli kumulovať presne medzi tým, kedy Bitcoin prakticky rástol od tohto daného momentu po tento moment. Tu nám mohla byť tá kumulácia, keďže tieto spoločnosti po väčšine kumulujú cez OTC markety a tie sa vôbec nezobrazia na žiadnych peňaženkách alebo na žiadnych ordroch. Tu na ich peňaženka, aby ste teda videli 35 767 bitcoinov v hodnote zhruba nejakých 1,57 miliardy dolárov, čiže ak by mi chceli ponúknuť privátne kľúče tejto danej peňaženky, tak by som spravil najväčší donate v histórii, ale tak asi pochybujem. Oklahoma, tá schválila návrh zákona, alebo teda tá posunula návrh zákona a schválila ho do zákona. Nenormálne dobre som to skomolil, čiže prakticky máme novú zmenu zákona v Oklahome s tým, že pozerajú sa práve na reguláciu kryptomien a reguláciu hlavne teda miningu, s tým, že toto môže byť veľmi pozitívna správa pre minerov, hlavne skrz toho, že v Oklahome je veľmi lacná energia, čiže pre minerov sa to určite vyplatí. Viacero krajín v Amerike alebo viacero štátov v Amerike sa práve pozerá na to, aby prilákalo viacero mining spoločností skrz toho, že im to spraví, alebo teda priniesie nejakú tú prácu alebo pracovnú silu na market, takisto, hej, voľné pracovné miesta sa otvoria, plus, hej, peňažky z profitov budú v štátnej pokladnici a práve tento nový návrh zákona, ktorý sa volá, alebo teda zákon, hej, Commercial Digital Asset Mining Act of 2020. Prečo je taký pozitívny? Je to hlavne skrz toho, že oni chcú spraviť nejaké úľavy a až do hodnoty 5 miliónov dolárov pre spoločnosti, ktoré prídu a začnú investovať do kryptominingu ako takého. To isté predstavilo viacero štátov v Amerike, takisto Texas, Georgia, tí sa pozerajú takýmito vytvorením takýchto zákonov, aby prilákali minerov do svojej krajiny alebo teda do svojho štátu, čiže toto môžu byť presne také tie úľavy na daniach, hej, až do hodnoty 5 miliónov dolárov môžu byť perfektný štartovací kameň a odrazový mostík pre rôzne spoločnosti, ktoré sa pozerajú na to, že kde by sme mohli ísť, kde majú nejaké dobré zákony, kde sa nám to vyplatí aj najviac, čo sa týka elektriny, a Oklahoma vyzerá tak, že bude jedným z tých štátov. V Afrike sa takisto viacerí regulátori pozerajú práve na to, že či by bolo možné využiť blockchain technológiu na platby. Hej, v tejto správe informujú o tom, že aj celkovo Africká rezervná banka tá rozmýšľa, že by zahrnula práve distributed ledger technology a vyskúšala si tie dané rôzne projekty. Hej, nepovedali, že aký systém budú využívať, že či to bude CBDCčko, alebo že či to bude Bitcoin, alebo tu napopisujú v tomto článku, že celkovo Cardano má spoluprácu, alebo teda pozerá sa práve na Afriku, ale hej, uvidíme, že celkovo vidno a je dobre vidieť, že práve aj Afrika ako kontinent sa začína, viacero štátov v Afrike sa začína otvárať tej myšlienke kryptomien, čo je celkovo, alebo teda minimálne blockchain technológiám, čo je celkovo, myslím si, že podstatná vec pre Afriku na to, aby sa naštartovala tam tá ekonomika a konečne sa zmenila tá, ináč čo sa týka naturály, najbohatší kontinent, aký je na svete, hej, nikto tam nemá toľko diamantov a kade čoho, ako oni tam majú, hej, keď zakopnú o nejaký kameň a vypadne sa tam mať diamant, len to proste zneužívajú väčšie krajiny, ale dobre, poďme teda ďalej. Bakkt podpísal deal, jeden z ďalších dealov, hej, nie je to prvý ich deal, na to, aby mohli, alebo teda aby americká banka klienti mohli využívať nákup, predaj a takisto aj custody service Bitcoinu a Ethereu pre svojich klientov. Čiže americká banka podpísala zmluvu, alebo teda pakt s Bakktom. Tí celkovo v Amerike mútia vodu v viacerých bankách a viacero bank vďaka spolupráci s Bakkt plánujú projekt alebo plánujú vytvorenie a implementáciu kryptomien do svojho bankového systému, aby to ľudia vedeli využívať skrz ich aplikácie, a konkrétne tento servis by mal byť live niekedy v druhom kvartáli roku 2022, čiže to je prakticky tento kvartál, hej, síce ešte začal, ale je to tento kvartál, čiže banky proste nezabúdajú na to, že proti kryptomenám nemôžu bojovať a musia ich implementovať, aby teda klienti ostali a využívali ich servis. Dobre, tí, čo sa hodláte ísť do Portugalska, keďže
že mňa celkovo táto krajina stále viac a viac zaujíma a stále viac a viac sa na ňu začínam pozerať, tak je tu nejaký projekt dvoch ľudí, ktorí spustili alebo ktorí spúšťajú projekt, aj keď sa mi to zdá také trošička fishy, tak chcú spustiť Bitcoin hostel, čiže mal by to byť hostel, kde by sa mali prijímať platby čisto a čisto v Bitcoine a cez Bitcoin Lightning Network. Spustili to títo, alebo spustili to dvaja pár, hej, nejaký developer a nejaká projektantka, kedy tu už popisujú takéto kroky, že ktoré chcú splniť. Hej, ako hovorím, zdá sa mi to trošku také divné, ale hej, prečo by nie? Prečo by nie? Celkovo Portugalsko je veľmi zaujímavou krajinou pre krypto. Ako také Grayscale sa rozhodli, že upravia a budú diverzifikovať svoje portfólio. Oni tých portfólií majú celkovo veľa a pridali do svojho najväčšieho portfólia Digital Large Cap Fund práve Avalanche, Polkadot a ešte nejaký coin tam vznikol, alebo teda pridali, a to je proste Atom. Atom tu mal by niekde tu je, ale áno, tu je, hej, a ešte pridali Atom, to pridali do iného portfólia, ako som hovoril, že oni majú tých portfólií vytvorené fakt, že Blood Smart Contract Platform X Ether Fund, čiže je to prakticky fond, ktorý má investovať do kryptoprojektov, ktoré robia veľmi podobné veci ako Ether, čiže Ether konkurencia, a tam bol práve zaradený Atom. Celkovo oni majú viacero tých fondov, kedy majú Bitcoin fond, Ether fond a takisto aj zmiešané fondy, kde viete využiť napríklad čistý fond má takisto aj Solana, Cardano, Uniswap, Chainlink, Litecoin, Bitcoin, Trash, hej, neviem, na čo to tu majú, a ešte kombinované fondy, a tam je práve ten Avalanche a DOT. Čiže tu nás si môžete všimnúť, že hej, tých fondov majú fakt, že strašne veľa. Vyradili z nejakého fondu Sushi a takisto Synthetic Network Token, čo neznamenalo nejaký obrovský hit. A ešte ďalšie dodatočné správy pre Cardano, Polkadot a Solanu. Vďaka spoločnosti Valor sa spustí ETPčko na európskej najväčšej burze, čiže budeme tam mať Valor, Cardano, Valor, Polkadot, Valor, Solana, a nech sa páči, hej, toto sú celkovo pozitívne správy pre krypto, alebo teda pre viacero kryptomen, a ešte Vanex spúšťa ETNK 3, ETNK, Terra, FTX a Algorand, čiže ďalšie dobré správy. To isté, toto sa spúšťa takisto v Európe. Nie je to ten naj market, keďže všetci chcú vidieť práve Ameriku, ale lepšie ako s drôtom do oka, ako sa u nás na východe rozpráva. Čiže ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste boli na tomto kanáli alebo na tomto livestreame. Tí, čo to pozeráte zo záznamu, tak tie dáta môžu byť úplne niekde inde. Bitcoin môže byť na 30 000 alebo na hodnote 100 000 dolárov zajtra, čiže uvidíme, že čo tu bude zajtra. My sa zatiaľ vidíme v ďalšom videu. Trošička dlhšie správy, ale ešte viac tých správ mám, čiže ďakujem veľmi pekne za podporu, za priazeň, a prajem vám pekný zvyšok dňa alebo večera.